V treťom ročníku si opäť úspešne pokračoval v dobývaní elektrotechnických súťaží. Opäť to bola súťaž Zenit. Si sa taktiež, ako už rok predtým, ako druhák, teraz v treťom ročníku dostal cez školské kolo až na celoštátne. Umiestnil si sa na 5. mieste, čo je vlastne tesne pod bodovanou pozíciou. Určite si mal viacej skúseností ako predtým. Bolo to pre teba ľahšie alebo naopak ťažšie a tá pozícia 5. priamo vlastne pod bodovanou príčkou, neodradilo ťa to od elektroniky? Nie, naopak ma to práve že povzbudilo k tomu, aby som viacej na sebe pracoval a aby som dosahoval potom vlastne ešte vyšších výsledkov, lebo vďaka tomu 5. miestu som zistil to, že mám ešte veľa medzier. Lenže druhá vec bola to, že som si našiel akurát prácu v servise, kde som vlastne tiež aj robil s elektronikou, celkom ma to bavilo, ale bralo mi to veľa voľného času, ktorý som kedysi venoval nadobúdaniu nejakých praktických alebo teoretických vedomostí z elektroniky. Už to bolo ťažšie, ale nevzdal som to elektronike, som sa venoval stále, aj sa stále venujem, stále som zbieral, bol som otvorený všetkým vedomostiam, čo mohli ku mne prísť. Keď porovnáš to je prvé pôsobenie v Zenite a toto druhé v tvojom treťom ročníku, bolo to v niečom ťažšie v tom zhotovovaní alebo v tom danom výrobku alebo v celkovom priebehu tej súťaže? Myslím si, že ten prvý ročník toho Zenitu, na ktorom som vôbec bol asi pre mňa najťažší, pretože to bolo niečo nové, bol som úplne v novom prostredí a robil som niečo, na čo som nebol zvyknutý. A dokonca, keď si tak zoberiem, aj po tej technickej stránke bol ťažší výrobok, ťažší návrh, ťažšia schéma, bola zložitejšia ako druhýkrát. A vlastne druhýkrát bol vlastne pre mňa už aj jednoduchší test, pretože už som mal nejaké tie vedomosti nadobudnuté. Možno vlastne aj zohľadňuje to, že som vlastne dosiahol na tom druhýkrát tom Zenite lepšiu priečku ako predtým.